Ale teraz si, Michal, na niečo prišiel asi, či? Takéto minule som počul v noci takéto kroky. A až potom som zistil, že to bolo moje oblečenie, vychádzalo z módy práve. Ale... Je, to je výborné. Vychádzalo z módy. Výborné. No. No bravo. Jaj, Bože. Tak takto, ale toto bolo také podobné zakrádanie to bolo. Inak viete, že minuloročné modely môžete kľudne nosiť aj tento rok, že ten minulý rok sa neráta. Jasné. No. Aj tie isté akordy sa dajú použiť. Hej, hej, ani narodeniny ten rok sa vôbec neráta. Už nie sú novoročné akordy, ak boli minulého roku, sú tohto ročné iba.